Havária? Škoda? No, tak potom je všetko v norme. Ešte povedz, že je to moja chyba. Šoféroval si ty? Hej, ale tak... Havaroval si ty? Áno, ale nie je to moja chyba. Na vine je táto vláda. No tak vláde možno vyčítať mnoho vecí, ale určite nie tvoju haváriu. Čo sa stalo tentokrát? Chcel vedieť, v akom stave sa prevážajú kurčatá v kamióne? Alebo je za ochranu dopravných značiek? Čítal si za volantom. Olino, všade sú samé výstrahy, že nemôžeš textovať za volantom. Už by si mal vedieť, že je nebezpečné, aby si používal mobil počas šoférovania. Ale ja som nepoužíval mobil. A čo si čítal? No, napisy na billboardoch, ja nemôžem za to, že všade je tak strašne veľa. A môžeš hádať, ktorý billboard najviac zaujal nášho syna? Billboard s výstrahou proti čítaniu za volantom. Bingo. Vidíš, na vine je táto vláda.